fašiangom neodmysliteľne patrí pravá slovenská zabíjačka. Práve takej patrila sobota v Cabaji Čápore. Obec v spolupráci s miestnou pobočkou strany Smer sociálna demokracia pripravila návštevníkom možnosť pochutnať si na tradičných zabíjačkových výrobkoch. Ja sa musím priznať, že veľmi dlho sme chystali takúto akciu, ale nenašli sme odvahu, pretože je strašne veľa administratívnych problémov takú nejakú vec prichystať. Keď sa naskytla táto možnosť, tak sme si povedali, že teraz to skúsime a uvidíme. Hop alebo trop. A zatiaľ to vyzerá z vášho pohľadu ako? Ja som veľmi spokojný, pretože od rána sa tu premelo strašne veľa ľudí a keď to pred to 12:30 vyzeralo tak, že dvor je prázdny a zišli sme sem dolu, tak som bol rád, že táto miestnosť bola plná. O zábavu sa postaral bohatý kultúrny program. Napriek plnému diáru do obce zavítal i premiér Robert Fico. Po srdečnom príhovore si našiel čas a pochválil prácu šikovných mesiarov. Zároveň si pochutnal na miestnom varenom víne. Návšteva tejto veľkej obce je neplánovaná, pretože pôvodne som mal byť v okrese Zlaté Moravce, tam pôjdem neskôr a dostal som veľmi milé pozvanie na telefón. Tak povedal som, že nemôžem odmietnúť a aspoň na chvíľku sa prídem pozrieť na organizovanie tradičnej zabíjačkovej oslavy a ako vidíte, ľudia prejavujú o tento spôsob komunikácie veľký záujem. V Cabaji Čápore sa obaja kandidáti na poslancov do Národnej rady Martin Nemky a Marek Ileš stretli s veľkou podporou občanov. Nemalú zásluhu na to má i fakt, že jeden z nich je obecným rodákom. Tak je to veľmi dobrý pocit, keď som takto mohol prísť do rodnej obce v podstate, Cabaj Čápor. A veľmi mi tak zvieralo hrdlo, pretože keď som sa pozeral na svojich rodičov, na svoju krstnú mamu, tak mi bolo až tak do plaču trochu. Takže naozaj veľmi dobrý pocit a som hrdý na týchto svojich rodákov v tom, že naozaj výnimočne s veľkou podporou podporili nášho pána premiéra a celú stranu Smer. Kandidáti spoločne odovzdali starostovi aj malý dar v podobe futbalových lôpt pre miestny futbalový klub. Uvoľnená a priateľská atmosféra prispela k tomu, že ako doma sa v obci cítil aj viceprimátor Nitry Martin Nemky. My už na začiatku sme sa tešili, že prídeme do Cabaju Čáporu, teda poznáme tých ľudí. Vieme, že vždy tu bude príjemná atmosféra. Čakalo nás tu množstvo ľudí, ktorí povedali nám rôzne ich názory, možno ich potreby. Snažili sme sa im pomôcť, ale hlavne sa tu dobre cítime a tešíme sa aj na zábavu, ktorú pripravili. Popularita kandidátov bola viditeľná už na prvý pohľad. Osobné rozhovory s politikmi si množstvo ľudí nenechalo ujsť. Nadšenie neskrývali najmä rodičia prednostu okresného úradu v Nitre. Tak nedá sa to vyjadriť, je to takým, že aj strachom, aj s radosťou, aj trošku pýchom a no len aby prešiel, budeme sa snažiť, aby... A nech sa mu darí. Takže ste na neho hrdí. Áno, sme a vysoko. Počas stretnutia sa politici nevyhli i nepríjemným témam, s ktorými sa v minulosti museli vysporiadať, ale ani tým, ktoré ich ešte len čakajú. Ja by som to zhrnul do dvoch vied. Mali sme plnú zodpovednosť za vládu, pretože sme boli sami vo vláde. Urobili sa aj chyby. Za chyby sa vyvodzovala zodpovednosť, ale stojím si za jedným, že odozdávame krajinu v lepšom stave v marcových voľbách, ako sme ju preberali v apríli 2012 a teším sa podpore, ktorú stále cítime na Slovensku a verím, že opätovne získame mandát na zostavenie novej vlády a budeme pokračovať v politike silného sociálneho štátu.